Aktuálne rovnaký meter. Čeglej. Ady, William, nesadla mu lopta, dobre, ešte Fanendo, Ady, gól! 15. minúta, AS Trenčín vedie 1-0. Fanendo Ady, tak to je čarostrelec domáceho týmu. 4 ligovým gólom pridáva veľmi, veľmi dôležitý pohárový. Ešte raz sa na to pozrime. Nevzdal ten súboj, to je to, o čom som hovoril pred chvíľkou. IFK Göteborg nebráni tak dôrazne, ako sa to o ňom vie. Tá defenzíva nepôsobí až tak suverenným a neprekonateľným dojmom. A teraz to Fanendo Ady dokonale potrestal. Nigerijský útočník zaznamenáva veľmi, veľmi dôležitý gól. Je sympatické jeho skromné vyjadrenie, pretože 6. mája a na základe toho sa dostali až takto ďaleko, ale teraz Fanendo Ady môže poslať domov. 71. minúta. Ady je hrdinom. Fanendo Ady posúva Trenčín už viac než jednou nohou do tretieho predkola. A opäť to bola obrovská chyba v obrane, ktorú Ady využíva znovu na veľkú radosť nielen lavičky, ale aj zaplnených tribún. Dohral Ady súboj do konca a dáva dôležitý gól. Hladnokrvne obišiel padajúceho Alpelgeho. Počkal si a premieňa svoju. A znova nás čaká veľká výzva a určite sa k tomu, teda určite sa na to dobre pripravujeme. To je ale obrovská chyba, ktorej sa teraz Trenčania dopúšťajú a dostávajú gól. V čase, keď sa chystá pri čiare, striedajúci Daniel Bednárik, 19-ročný mladík, a ide do hry za takéhoto stavu. Ešte raz sa pozrieme na tú chybu. Jakub Holubek, zase sme ho prechválili, pretože teraz sa dopustil. Portugalskí rozhodcovia nechajú dokončiť túto akciu. Čo sa bude? Našťastie nič. A už by sa malo končiť. Už by sa malo končiť. Aj preto, že Robin Söder nedal gól. Nespracoval dobre, tá lopta mu odskočila. Lasse Vibe. A to už bude záver. AS Trenčín postupuje do tretieho predkola Európskej ligy UEFA. Fantastický výsledok 2-1. Fantastický výkon v celom tom doli zápase, pretože Trenčania hrali odhodlane, hrali úževnato, zvládli 80 minút oslabenia na švédskom trávniku a dnes pred zaplneným štadiónom MFK Dubnici nad Váhom si užívajú potlesk, ktorý im právom patrí. Superhrdinom dnešného dňa je jednoznačne Fanendo Ady, autor oboch gólov. Fanendo Ady otvoril skóre v 15. minúte. V 71. dával na 2-0, keď predtým nepremenil pokutový kop Peter Mazan, ale výsledok napokon vydržal a Fanendo Ady je hlavným strojcom postupu. V 82. minúte znížil Haglund na konečný